Ale počkajte, to najlepšie teraz len príde. Sedeli sme tam s Ivankou a zrazu sa otvorili dvere v salóne a prichádza nespútaný Django, takto vyťahne kolty a začne kričať drink alebo život. A ja hovorím... Toto, na čo teraz hovoríš? Ale veď ho nechaj, veď to je super historka, ako ťa Martiňak chcel zachrániť z jeho pazúrov. Martiňak, normálne si PR robím. Žerú ťa, si hrdina. Dobre, hlavne sa hneď z rána nepopíte. A počkaj, aký budeš hrdina, keď zistíš, že som jej do drinku nič nenalial. Počkaj, hrdina, ty sa modli, aby bola tá toxikológia negatívna. Robíš si srandu? Počkaj, ty si dal naozaj Vladimíry na rozbor? Tebe fakt nedochádza, ako ma strápneš. Naopak, ja ťa chránim. Chrániš ma, hej? Tak ma hlavne ochraňuj pred tvojimi blbými nápadmi. Prepáčte, prosím. Doktor Martiňak. Á, ten bytka. Ale prosím ťa, spadla som zo schodov, naozaj mi nič nie je. Ale bolo to trvalo na tom, aby sme sem prišli, aby si ma vyšetril. Počkaj, spadla? Ako spadla? Normálne som spadla. A vieš, mám už nízky tlak, menopauzu, proste všetko dohromady, capla som na hlavu. Vyšetríme ťa. Dobre. Valika, krvný obraz, hemokoagulačné odbery a prosím ťa, objednáme pani Hradostajovú aj na CT mozgu. A viete čo, objednajte ju aj na toxikológiu, pretože doktor Martiňak tam má protekciu. Chodí tam s každou blbosťou. Už do diery hova do protečnej. Tam chodí robiť pána Buzášimu klistýr. Nie, vy dneska nie ste môj pán. Máma na starosti doktor Mišiak. Pán Buzáši, dobrý. Marko, klistýr a bleskem. Mám to u vás, Bratislav. Prepáč, Romika.